Čau, v tomto videu ti ukážem, ako vyzerá aktívny chrobačiar. Je to tento strom, môžeme vidieť, že má ešte zelenú korunu, ale už nám ďatle ukazujú, že sa s tým stromom niečo deje. Chýba nám tu kôra. A áno, tento strom už má byť dávno vonku, pretože už je z časti vyletený, ale stále je ešte čas, pretože množstvo chrobákov sa chystá zimovať pod kôrou. Tu máme dôkaz, že sú tam nejaké kukly, larvy fúzáčov, čiže ešte je tam množstvo škodcov, ale už bohužiaľ niektoré likožruty aj vyleteli. Tu máme množstvo výletových otvorov, ale ešte teda není celý vyletený. Mimochodom, takto vyzerá zrelostný žer likožruta smrekového. Čiže to takto chaoticky, neprehľadne rozožerie. Takže tu pod kôrou, teraz je október, už nič nevyletí, ale budú tam zimovať viaceré druhy podkôrníkov a likožrutov, fúzáčov, možno že aj krasoňov, ale tá koruna je ešte celkom zelená a je určite naletená likožrutom lesklým. Čiže aj tak je ešte stále čas. Už je trošku neskoro, ale takýto strom skrátka musí byť z porastu odstránený, inak tu tí škodcovia vyletia a je vedecky dokázané, že najmä okolité stromy potom napadajú. Takže ešte raz, aktívny chrobačiar, aj keď v tomto prípade už je taký poloaktívny. Ak sa vám toto video páčilo, podporte nás odberom alebo si pozrite naše ďalšie videá. Keď chcete vedieť o ochrane lesa viac, navštívte aj naše ostatné odborné stránky ako LOS, e-LOS, náš Facebook alebo stále populárnejšiu stránku Škodcovia drevín a jej mobilnú aplikáciu. Robíme to pre vás. Ďakujeme, že sledujete.